Čo sa ti na tejto víkendovke páčilo? Juraj, tak na tejto víkendovke sa mi páčilo to, že sme mali dostatok času začať uvažovať sami nad sebou a zlepšiť sa. Pretože každý, kto chce alebo očakáva, že sa zlepšia ľudia v jeho okolí, tak musí začať hlavne od seba. Perfektne, ďakujem. Prečo by si odporúčil takúto víkendovku ostatným ľuďom? Ja ju odporúčam už všetkým v mojom okolí a myslím si, že každý, kto to absolvuje, tak sa nad tým zamyslí a reálne tak začne uvažovať, to bude lepší človek. Super. A ešte mám poslednú otázku. Čo by si povedal mne osobne, Jurajovi, ktorý teraz sedí pred tebou, nejakú osobnú message pre mňa? Robíš ľudia lepšími. Ďakujem, že si tu bol. Makaj na sebe. Ďakujem pekne. Máš to pri vlastných rukách. Ďakujem.